Holíčanka Magdalena Kubíková má iba 22 rokov, ale zažila toho možno viac ako ktokoľvek iný v jej veku. Absolvovala dvojmesačnú misiu v africkej Keni. Na najchudobnejšom kontinente sveta pomáhala ľuďom zmierniť ich útrapy a neľahký život. Ja už od malička som mala takú túžbu sa ísť pozrieť niekedy do Afriky a vždy, aj keď som pozerala v telke nejaké dokumenty o Afrike a o tých misiách, tak ma to tak veľmi zaujalo. A raz prišla do Holíča jedna pani Nitka do kostola a po svätej omši mala takú prednášku o tom, ako akože ich misie fungujú a ako akože tam žijú. A hovorila, že aj majú potrebu nejakých dobrovoľníkov, tak som vlastne sa toho chytila a som išla za ňou a vypýtala som si od nej taký kontakt a sme boli stále v kontakte. No a ona vlastne prišla preto, lebo oni tam s deťmi vyrábajú takéto drevené srdiečka a vlastne tie deti to tam vyrábajú v takých chudobných školách, do ktorých akože oni za nimi chodia a na jednu stranu napíšu, že Boh je láska a na druhú stranu vyrijú tam svoje meno. A potom vlastne ona s tými srdiečkami chodí takto po farnostiach a kto chce, tak si takéto srdiečko môže kúpiť. A je to akoby taká duchovná adopcia, že vlastne potom za tie peniaze im tam kupujú tým deťom to jedlo a je to vlastne takýto kolobeh. Absolvovali ste pred odchodom nejakú špeciálnu prípravu? Vždy, keď človek takto ide na nejaké misie ako dobrovoľník, tak samozrejme, že musí absolvovať nejakú prípravu. Záleží to od toho, že do ktorej misie idete. Napríklad se Salesianov musíte aj nejakú ročnú alebo minimálne poloročnú prípravu absolvovať, ale čo sa týka mňa, tak ja som takto nejakú špeciálnu prípravu neabsolvovala. Bola som len stále v kontakte s touto pani Nitkou a ona mi vlastne všetko rozprávala, ako to tam bude a ma tak na to celé pripravovala. Ako potom prebiehala samotná misia, čo všetko bolo vašou prácou? Každý deň bol v podstate úplne iný. Každé ráno, keď sme vstávali okolo 6, tak bol tam s nami jeden kňaz, ktorý to mal na starosti, takže sme tam mali ráno modlitby aj svätú omšu. A väčšinou do obeda sme vždy chystali to jedlo pre tie deti, tak sme varili a chystali to všetko. A po obede sme už išli do tých jednotlivých slamov. Mali sme to podelené, že 3-krát do týždňa sme chodili do Dandori, to je jeden taký slam, kde bolo veľa detí. Jeden deň sme chodili do Uhuru parku, kde vlastne tam boli tí chlapci, ktorí fetujú to lepidlo, aby vlastne oni fetujú to lepidlo preto, aby necítili hlad, alebo ten chlad, keď im je zima, alebo nejaké tieto veci, že ich to tak omámi a vlastne sú potom takí. A vlastne chodili sme tam a dávali sme im to jedlo a venovali sme im ten svoj čas a hrali sme sa s nimi, priniesli sme im nejakú loptu, zabávali sme sa, alebo otec Ivan, ten kňaz, zobral aj gitaru, že sme s nimi si aj akože nejaké pesničky zahrali, boli veľmi takí šťastní z toho. Ako ste sa navzájom dorozumievali, ako ste spolu komunikovali? Oni vedeli akože aj anglicky, alebo sa zrozumievali svahilsky medzi sebou väčšinou, ale tí, ktorí chodili deti buď do škôl alebo tí starší, takže vedeli komunikovať aj anglicky, takže to bolo také lepšie, ale keď boli deti z ulice, že naozaj boli také nevzdelané, tak sme museli naozaj byť tak svahilsky alebo tak rukami, nohami, ako sa v podstate dalo. Ako ste prežívali a vnímali ten život okolo, tie osudy ľudí? Počiatku to pre mňa bolo dosť také ťažké, nebolo to jednoduché, lebo stále som si kladla takú otázku, že prečo niektorí ľudia, keď sa narodia, tak môžu žiť v takom bohatstve a prepichu, a zase naopak niektorí, že hneď keď sa narodia, tak žijú od malička už na ulici, tak to mi tých ľudí prišlo veľmi ľúto, ale si človek uvedomí, že on tak nemôžem to tam tak brať, že tá moja ľútosť vlastne im nepomôže, ale na to všetko sa tak musí človek povzniesť a proste venovať im ten svoj čas a tú lásku a tú radosť, a že všetko to treba brať tak úplne inak. Nemali ste aj tak trochu strach? Boli ste predsa poprvýkrát v neznámej krajine medzi ľuďmi celkom inej kultúry? Nejaký strach som takto nepociťovala, ale keď sme chodili úplne do tých najchudobnejších štvrtí, tak tam to bolo naozaj také nebezpečné, hlavne pre dievčatá, ale ako hovorím, mali sme tam toho kňaza a aj chlapci, dvaja zo Slovenska tam boli so mnou, čiže oni ma mali tak akože, že na mňa dohliadali keby náhodou, že sama by som s tom určite netrúfla ísť, ale keď sme boli takto spolu, tak to bolo v poriadku. Akí sú ľudia v oblasti, ktoré ste pôsobili, ako vás a vaše poslanie prijali?
tak naozaj niektorí ľudia boli veľmi vďační a tak sa vždy na to stretnutie aj s nami tešili, aj my sme sa na nich tešili, ale niektorí boli aj takí, že nás tak neprijali, alebo oni keď vidia Belocha, tak oni si hneď myslia, že aký je bohatý a hneď od vás pýtajú peniaze alebo niečo od vás, tak to chcú. Ale hovorím, to ako všade, sú aj takí ľudia, ale naozaj väčšina z nich bola veľmi vďačná a mali takú úprimnú radosť z toho nášho stretnutia. Čo vás zanechalo tý najväčší dojem, ktorá udalosť bola pre vás možno najpríjemnejšou a naopak, ktorá skutočnosť alebo ktorú skutočnosť ste prežívali s tými menej príjemnými pocitmi či dokonca so smútkom? Nedá sa mi takto povedať ľahko, že ktorá bola taká najlepšia alebo najhoršia, ale tých situácií tam bolo strašne veľa. Ale najviac sa mi páčilo, ako tie deti sa dokázali radovať z úplných maličkostí, z úplných drobností, keď sme im darovali nejaký cukrík alebo nejaký jeden banán, úplne z drobností. Ale bolo tam aj veľa takých ťažkých situácií, ako napríklad, keď sme boli v tom parku, tak jedna mama prišla za mnou s dieťatkom v náručí a mi ho takto podala a ani som nestihla zareagovať, už som to dieťatko držala a hovorila mi, že vezmi si moje dieťa, že postaraj sa o neho, že daj mu jesť, daj ho do školy a akože chcela pre neho taký lepší život a to bolo pre mňa úplne až také neuveriteľné, že taká situácia sa stala, alebo boli aj situácie, keď sme chodili do tých slamov, kde bola tá najväčšia chudoba, tak tie deti v podstate žili na smetisku. Tam oni čakali, kedy prídu z tých bohatších štvrtí nejaké tie autá alebo s kontajnermi, čo tam dovezú ten odpad. A keď to tam vysypali, tak oni sa tam na to celé tak vrhli a hľadali si tam nejaký kúsok hračky alebo nejaké zvyšky z jedla alebo alebo nejaké oblečenie, hoci čo sa im ešte môže hodiť, tak to bolo pre mňa také, že som naozaj pozerala na to s takým veľkým smútkom, že ako ľudia niektorí takto žijú. A s akými pocitmi ste po tých dvoch mesiacoch odchádzali? Naplnila táto misia vaše predstavy, vaše očakávania? Tak keď som tam išla, som v podstate nemala žiadne také nejaké špeciálne očakávania. Išla som tam s tým, že tým ľuďom chcem venovať ten svoj čas, že môžem ho využiť aj takto, že môžem druhým ľuďom pomáhať. Ale neodchádzalo sa mi odtiaľ ľahko. Akože na jednu stranu som sa domov tešila, ale na druhú stranu som si uvedomila, že aká som naozaj tak úprimne vďačná za všetko, čo mám a že mi to dá úplne taký iný pohľad aj na život, ale aj na tie hodnoty, ktoré ľudia majú a hlavne to, že mám rodinu, mám domov, miesto, kde môžem bývať, že mám kamarátov, môžem chodiť do školy a mám čo jesť a predtým som to možno brala tak ako takú samozrejmosť alebo niečo ako také normálne a bežné, ale som si naozaj uvedomila, že nie pre každého je to takéto bežné a normálne. Čo by ste možno doporučili alebo odkázali tým, ktorí uvažujú podobne ako vy, ísť pomôcť na misie, či už do Afriky, alebo do nejakých iných krajín, kde vládne chudoba a nešťastie ľudí, čo by ste im povedali alebo odkázali, majú byť vnútorne nejaký silný, majú si dobre zvážiť tú cestu, to samotné vlastné rozhodnutie, alebo vyplýva to možno aj z presvedčenia z tej vlastnej duše, že je treba ísť a v prvom rade pomáhať tým, ktorí to najviac potrebujú? Tak určite, keď niekto má takúto túžbu, tak by som ho v tom úplne podporila, že nech naozaj ide, lebo je to veľká taká skúsenosť aj pre neho, ale aj také podľa mňa obrovské obohatenie pre toho človeka, že na jednej strane on chce sa darovať alebo zaponúknuť tú lásku alebo niečo tým druhým, ale aj veľmi ho to na druhej strane obohatí, že v podstate takto môže pomôcť. Chceli by ste sa na podobnú misiu ešte niekedy vrátiť alebo absolvovať takúto podobnú misiu? Určite áno, vlastne nie je dňa, odkedy som sa vrátila, že som si na nich nespomenula. Stále na tie deti aj na tých ľudí tam naozaj myslím. A keď by bola taká možnosť, tak ešte by som sa tam určite chcela niekedy vrátiť. Akože táto ponúkalo, tá možnosť vrátiť sa späť tam je, akože to môžem, ale nie je to jednoduché, lebo teraz ešte v podstate študujem a treba tam ísť aj na takú dlhšiu dobu, že neoplatí sa tam ísť iba neviem, na 3 týždne, tak možno keď sa podarí cez prázdniny, alebo potom keď doštudujem, že by som tam možno na dlhšie išla.